Brána 11. Nápady. Ctím si svoj vnútorný tvorivý proces. Som vďačný za každú lekciu a dobrodružstvo, ktoré som v živote zažil, a viem, že každý príbeh mojej životnej skúsenosti vpletá krásne, bohaté vlákna do gobelínu môjho životného príbehu a príbehu ľudstva. Uvoľňujem sa a užívam si hľadanie pravdy vo svojom živote, pretože viem, že čím viac sa učím, tým viac rastiem a učenie a rast sa nikdy nezastavia. Dovoľujem si vychutnávať každý okamih a slúžiť ako tvorivá nádoba, ktorou som. Uvoľňujem sa, dýcham, dôverujem a nechávam nápady plynúť. Zadanie. 1. Zhodnoťte svoje úspechy a dosiahnuté výsledky za posledných niekoľko týždňov. Čo ste sa naučili? Ako môžete zlepšiť to, čo ste už urobili? Tento týždeň si veďte priebežný zoznam nápadov. Nikdy neviete, kedy môžete nájsť tú správnu osobu, s ktorou sa o ne podelíte, alebo kedy narazíte na nápad za $1 000 000.